ten deň sa rozplynula v Montreale po prvom vystúpení sovietských hokejistov legenda o najlepších, padol ďalší mýtus neporaziteľnosti. Idoli ako Bobby Orr, Park, Esposito a ďalšie hviezdy profesionálneho neba sme mali možnosť vidieť v odvetných stretnutiach Sovietsky zväz Kanada v moskovských Lužnikách, kde otvárame aj dnešnú našu reláciu. Názor Stana Mikitu na hru sovietských hokejistov. No prvo, čo ma prekvapilo, že ako ich brankár hral, ten tretiak, on veľmi dobre v Kanade hral. Tu náhra tiež dobre, ale my máme lepšie strelby, ako sme tam mali. Oni brusľa veľmi, veľmi dobre, majú kondíciu, to my ako v National League NHL to sme nevideli. My máme voľno, ako viete, asi 4 mesiace cez leto. Sme spolu len boli nejaký 3 týždne predtým, ako sme hrali. Tak tá kondícia, to oni mali na nás moc. Oni dobre prihrávajú, veľmi, veľmi výborne prihrávajú. A rýchlo. Nestoja s tým pukom, vždy ide vo lade. Tú techniku, čo majú, to v prvom game, v prvom zápase to robili. Aj v šiestom zápase to robili, to rovno. Tak už vieme, ako hrajú. Vieme, že nemôžu lepšie hrať, ako hrali. A my vieme, že my môžeme ešte lepšie hrať, pretože každý deň lepšiu kondíciu dostaneme, každý deň naše nohy nám prídu lepšie. No a keď sa budú hrať stretnutia, dajme tomu o rok, ako myslíte, aké budú výsledky? No ja myslím, že sa myslíme pripraviť trochu inakšie ako tento rok. No toto je prvý raz, čo sa toto hralo. Ja viem, že moc chybou sme spravili tento prvý krát. Máme 35 hráčov, moc hráčov nehrajú, tak sa hnevajú trochu. Ja som len 2 zápasy hral a nie, že sa hnevam, ale ja som tu na to, tak chcem hrať. Aj druhí hráči myslia tak. Pár už išli domov, už tak toto je jedna chyba, čo musíme spraviť, vypraviť. Ja neviem, či budú 25 hráčov, by bolo dosť, ja myslím. 3 brankári a 22 hráči. Ja myslím, že Kanadania sú lepší najmä v tvrdosti, rýchlosti prihrávok a lepšie strieľajú. Rusi nám nedávajú toho čenca streliť, lebo vždy sú na nás. Oni vedia, že strelíme veľmi dobre s tou slap shot, ako sa volá, najviacej. A máme nielen rýchlosť tým, ale máme, vieme, kde ide. Presnosť, áno. Oni, ja myslím, brúslia lepšie ako my. Nie rovno, ale tak, ako sa to volá. Áno. Ja neviem, ja myslím, ten prvý rápas sme každým verili, že Rusi sú nie takí dobrí ako my a to išlo nám do hlavy. A však viete, čo sa stalo. No, ďakujem pekne. Prosím, nemáte za čo.